ušetrí veľa času. Ideme si dnes ukázať, ako si upraviť nejaké základné šablóny pre učiteľov. Minule sme si ukázali, kde nájdeme základné šablóny pre učiteľov. Je to tu naľavo, templates, šablóny, klikneme si na vzdelávanie, kde si ich vieme vyfiltrovať. Teraz si ukážeme náhodne dve šablóny, ako si ich vieme narýchlo upraviť pre svoje potreby. Ja som teraz myslím, že na stránke pre angličtinu alebo niečo také, ale páči sa mi napríklad táto šablóna, takže ja si na ňu kliknem a chcem použiť niečo také, sú to ako nálepky, vlastne čo sa týka jednotlivých predmetov. Takže klikla som si na to a teraz si dám, že upraviť si túto šablónu, kliknem si na to. Áno, a teraz šablóna sa mi otvorila v novom okne, kde ja môžem pracovať s tou úpravou. Môžem si ich stiahnuť takto, ako sú, ale ja by som si to chcela zmeniť, pretože napríklad moje deti v triede teda nerozprávajú po anglicky, takže chcem použiť vlastne tieto jednotlivé samolepky alebo nálepky, ale s tým, že si tam zmením text, ďalej po prípade si možno zmením farby. Áno, úplne jednoduchá vec, ktorá mi zaberie chvíľočku, ale nemusím tieto šablóny už vytvárať, alebo tieto obrázky, tento dizajn už vytvárať, pretože už to mám predchystané. Takže ako vidíte, keď sa myšou priblížim, sa mi vysvietia jednotlivé prvky, z ktorých je ten obrázok vytvorený, takže jediné, čo ja spravím, je, že ja si tu nakliknem, áno, na toto slovo, alebo aj slovo vedľa, a prepíšem si ho. Áno, čiže music si prepíšem na hudba, art na napríklad umenie, áno, PA bude telesná výchova, telesná, tu nás si dáme zase napríklad hudba, áno, je to pre príklad, tu nás si dáme, že veda a matematika, áno. Matematika. Ako vidíme, tento fond podporuje slovenský jazyk, slovenskú diakritiku. Nie každý fond podporuje slovenskú diakritiku. Ak by ste chceli vedieť, ktoré fonty sú vhodné pre slovenskú diakritiku, dajte vedieť, môžem na to spraviť video. Čo môžem spraviť ďalej? Keď na toto kliknem, môžem si zmeniť text, alebo teda môžem si zmeniť font. Keď sa pozeráme, tento font sa nazýva Pluma, ale ja by som tam chcela niečo inšie, napríklad niečo viacej trošku, ja neviem, detské, vyskúšajme Canva Sans. Áno, toto napríklad sa mi zdá, že je príliš veľké. A vyskúšajme nejaký iný font, ktorý by sa mi tam páčil. Áno, možno tento sa mi páči viacej, je čitateľnejší, nie je až taký ozdobný. Keď to je pre menšie deti, chcem, aby to vedeli prečítať, tak nechám tento font a teraz tu mám možnosť, že z Plumy na font Sniglet a zmeniť všetko. Keď tlačím toto tlačítko, tak ten text alebo ten font v celom texte sa mi zmení. Áno, čiže ako vidíte, už sa mi zmenil vlastne na iný font. Taktiež tu na vedľa mám veľkosť, viem si nastaviť, tu mám farbu, čiže vedela by som si zmeniť napríklad farbu, áno, podľa toho, že mám už tu ukázané jednotlivé farby, ktoré sú použité v tom dizajne, takže by som si to kľudne mohla zmeniť takto podľa farby tej jednotlivej samolepky a dať si tam vždy ten text v tej farbe, čiže iba kliknem na ten text a vlastne zmením si to podľa toho, áno, tak to máme podľa toho, že ktorá farba tam je. Ak by som ju nevedela nájsť, tak viem použiť toto plus tlačítko, áno, a tu mám také pero, to vlastne, že si vyberiem farbu, keď ho stlačím, ja si viem vybrať farbu aj tu z tohto spektra, ale aj akúkoľvek farbu z dizajnu, áno, čiže napríklad, dala by som takto, áno, a vidíte, automaticky sa mi to zmení. A potom tu mám ďalšie možnosti, ktoré môžem robiť s textom, môžem ho animovať, môžem ho spraviť viacej transparentný, menej transparentný a tak ďalej, ale to teraz pre naše potreby nebude treba. Takže takto zmenila som si text, zmenila som si farbu textu. Ak by som chcela, viem si zmeniť farbu obrázku, ktorý tu mám takisto, buď tým, že tu nakliknem na farbu a opäť zmením si farbu podľa, áno, tu z tej farebnej palety, alebo tým, že dám editovať, áno, tak
editovať a tu nám mám oveľa viacej možností, čo môžem robiť s obrázkom, čo sa týka farby, ale to je na samostatné video, viem si tu dať rôzne filtre, efekty, použiť rôzne iné aplikácie. Možno na začiatok mi iba stačí takto, že vlastne všetko chcem mať v tej jednotnej farbe, takže si kliknem na každý jednotlivý obrázok a zmením si to podľa farby, ktorá tam je. Ano, takže takto, tu máme ešte túto zelenú, fialová a tu máme túto. A takto, takéto, áno, samolepky sa mi páčia, som s tým spokojná, takže už si to iba stiahnem, pošlem si to, odošlem to niekomu, napríklad kolegyni a môžem to použiť. Viem si zmeniť aj tu na farbu týchto jednotlivých štvorcov, áno, vidíte, klikla som na ten štvorec a zasa mám možnosť tu na zmeniť farbu. Takže ak by som si dala takto, viem si zmeniť akúkoľvek inú farbu, ale mne sa to páči takto. Viem si zmeniť aj hrúbku a tak ďalej. Ale iba úplne základná úprava, keďže nechcelo sa mi vytvárať tieto samolepky, mám tu šablónu, takže som si na to klikla, zmením si text, zmením si font, poprípade nejakú základnú úpravu farby a iba si to stiahnem. Takže toto je ukážka prvej možnosti šablóny a teraz si ešte vyskúšame ešte jednu, napríklad tu nám mám text. Áno, toto je pre učiteľov anglického jazyka, mám tu nejaký text na čítanie, porozumenie s čítaním, takže chcem si zasa upraviť tento text. No, vidím, že ten text je dlhší, má to viacej ako 8 strán, takže tu na dole si to zväčším, aby som videla, čo tam je. A dajme tomu, že na tento text ja chcem pridať nejaký obrázok, áno, je to text o planete Merkúr, takže pôjdem sem doľava do elementov a napíšem si Merkúr, alebo teda ja to dám radšej po anglicky, lebo v angličtine je tam vždy väčšia možnosť toho vyhľadávania. Áno, a tu mám planéta Merkúr a mám tu veľa možností, rôzne typy ilustrácií planety Merkúr, takže ja by som tam dala napríklad, teda ja sa presne nevyznám, ktorá to je to možno, že tam nie je iba Merkúr, ale aj iné planéty. Takže dajme tomu, že chcem iba vlastne takto si tam vložiť planetu Merkúr. Áno. A teraz by som tu chcela ešte si pridať, napríklad toto tu nepotrebujem, dátum ani meno nepotrebujeme, takže iba kliknem a dám vymazať. Áno, planetu Merkúr trošičku si zmenším, aby mi tam nezavadzala v tom názve. Keby to bolo cvičenie, ktoré chcete zdieľať, viete to aj animovať. Viem si napríklad po prípade zmeniť farbu textu, viem si zmeniť font, viem si pridať logo školy alebo názov triedy. Áno, takže zasa to je jedno, či to je vlastne nejaký pracovný list, ktorý je viacej vizuálny, alebo je to pracovný list, ktorý má text. S každým sa dá pracovať a upraviť si to podľa svojej potreby. Takisto napríklad viem si použiť túto jednu šablónu a iba vždy zmeniť text podľa jednotlivej úrovne detí. Áno, čiže ak sú to menšie deti, dám jednoduchší text, ak sú to staršie deti, dám trošku zložitejší text, ale stále používam tú istú šablónu, iba vlastne vložím si tam svoj text. V Canve viem použiť aj AI nástroje, ktoré mi vytvoria ten text, áno, čiže nemusíme ho ani tvoriť my, ktoré vám vytvoria aj jednotlivé otázky. Takže tých možností tu je veľmi veľa. Tak to je pre dnes všetko. Na budúce si ukážeme ďalšie možnosti, ktoré učitelia vieme využiť, ako vieme využiť Canvu na to, aby sme si ušetrili čas a spravili naše edukačné materiály viacej interaktívne, zábavnejšie a príťažlivejšie pre deti.